Takže dobrý deň. Dneska sa pozrieme na dvojky a sedmičky, prečo sú numerologicky prepojené. Tu máme slovosled dvojek a teraz ich numerologicky spočítame. Pre tých, ktorí to nevideli ešte, tak napríklad číslo 28 je 2 plus 8 je 10, to znamená to je 1, 2 plus 6 je 8 a tak ďalej. Takže dajme si hneď výsledky. Všimnime si, že vzniklo nám 9 čísiel, ktoré sú od 1 po 9 a každé je iné. Nie sú tam 2 štvorky, 2 trojky alebo 3 päťky. Jednoducho je to číslo od 1 po 9, inak poprehadzované ako slovosled. A tu končí 9 a začína ten istý slovosled, čo tu. Čiže 2, 4, 6, 8, 2, 4, 6, 8, 1, 3, 5. Tento slovosled by išiel do nekonečna. Teraz sa pozrieme na sedmičky, ktoré sú protiažkom dvojk. Takže malá násobilka sedmičiek. No a rovno si dáme aj výsledky. Samozrejme pre tých, ktorí to ešte nerobili, treba z takých 49 je 4 plus 9 13, to znamená 1 plus 3 je 4. Takže tu nám vznikol opäť slovosled od 1 do 9. Každé číslo iné, žiadne dve rovnaké, žiadne tri rovnaké. Tu končí zase 9 a ide ten istý slovosled, čo tu, čiže 7, 5, 3, 1, 8, 6. Hej. Teraz to prepojenie, čo je najzaujímavejšie. Keď budeme rátať od sedmičky dozadu, tak pozrime sa, čo vznikne. 7, 5, 3, 1, 8, 6, 4, 2. To isté, čo tu dopredu. 7, 5, 3, 1, 8, 6, 4, 2. Tento slovosled takisto je do nekonečna. Takže tento slovosled je dopredu, tento slovosled je k dvojkám dozadu. Na budúce sa pozrieme na päťky, čo tam zostalo, päťky a štvorky.